Členom dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky sa stal v roku 1990, kde sa v dobrovoľnom hasičskom zbore v Starej Turej aktívne zapájal do práce. Na základe jeho zodpovedného prístupu k plneniu úloh a dosahovaných výsledkov bol v roku 1992 zvolený do výboru dobrovoľného hasičského zboru, kde až doteraz zastáva funkciu referenta mládeže. Venuje sa výchove mladých hasičov, s ktorými sa každoročne zúčastňuje na súťaži Plameň. V roku 1995 absolvoval školenie vedúcich mládeže v odbornej škole dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky v Martine. V roku 1997 sa stal členom Komisie mládeže územnej organizácie dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky Nové Mesto nad Váhom, kde pôsobí dodnes. Je organizátorom územných kôl mladých hasičov a vykonáva tiež funkciu rozhodcu na územných a krajských súťažiach dobrovoľných hasičských zborov a územných a krajských kolách hry Plameň. I napriek náročnosti a niekedy aj s problémami pri zabezpečovaní úloh sa mu hasičina stala každodenným koníčkom. V roku 2001 získal odznak odbornosti vedúci hasičskej mládeže 3. stupňa, v roku 2007 odznak odbornosti rozhodca a v roku 2013 odznak odbornosti hasič 1. stupňa. V roku 2017 absolvoval základnú prípravu členov dobrovoľných hasičských zborov obcí a je zaradený v zásahovej jednotke mesta. Aktívne sa zapája i do verejnoprospešného života v meste a podielal sa na organizovaní rôznych akcií a kultúrnych podujatí. Za roky práce vykonané medzi dobrovoľnými hasičmi mu bolo udelené viaceré vyznamenania. V roku 2001 to bola medaila za príkladnú prácu a v roku 2003 medaila za zásluhy. A v roku 2013 medaila za mimoriadne zásluhy. V roku 2013 získal medailu Miroslava Šmíta za zásluhy o výcvik. V roku 2020 mu bolo udelené čestné uznanie dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky a strieborná medaila Vojtecha Nemáka. V roku 2021 mu boli udelené bronzové medaily svätého Floriána a čestného funkcionára a medaila za 30-ročnú vernosť. Medaila za zásluhy o výchovu a rad svätého Floriána mu bola udelená v roku 2022. V apríli v roku 2022 bol povýšený do hodnosti starší inšpektor. Okrem ochrany pred požiarmi sa venuje záľube kolkom a je majstrom Slovenska v kategórii seniorov. Zastáva tiež funkciu predsedu Mestského polkárskeho klubu Stará Turá a zároveň funkciu predsedu Trenčianskeho krajského polkárskeho zväzu. Pán Nemček je dobrovoľným darcom krvi a túto vzácnu tekutinu daroval 125 krát. Za čo sa stal držiteľom kňazovského medailu. Svojou obetavou a zodpovednou prácou prispel k plneniu úloh v dobrovoľnom hasičskom zbore, územnej organizácii a dobrovoľnej požiarnej ochrane Slovenskej republiky.
Dnes si z rúk prezidenta Dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky prevezme najvyššie vyznamenanie, čestný titul Zaslúžilý člen Dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky, ktorý mu práva patrí.